Zopár injekcií Ozempiku a schudneš aj 15 kg tuku. To už nie je žiadne sci-fi, ale realita. Súboj o trh s obezitou naberá na obrátkach, no a kto vyhráva vojnu o zázračné injekcie? Kým ešte donedávna to bolo otvorené, momentálne sa bitka o chudnutie mení na šikanu. Americká firma Eli Lilly totálne drví Novo Nordisk a jednoznačne dominuje. Ich tržby išli nahor o 45% a lieky ako Zepbound už ovládajú 60% amerického trhu. Naopak, dánsky Novo Nordisk, ktorý ako prvý predstavil lieky proti obezite, už spomínaný Ozempic či Wegovy, je vo veľkých problémoch. Ich akcie opäť padli o 18% a to po varovaní, že rok 2026 bude ťažký kvôli tlaku na nižšie ceny. Od Maxim akcie tejto spoločnosti odpísali už takmer 70%. Dáni sa však nezdávajú a vyťahujú tajnú zbraň. Liek Wegovy v tabletkách, už žiadne ihly, len jedna tabletka každé ráno. No kto by to nechcel? Určite lepšie ako behávať či dobre sa stravovať, no nie? No a čo myslíte vy? Kto vyhrá tento súboj o takmer 100 miliardový trh? Stane sa ním opäť dánska Novo Nordisk alebo americká Eli Lilly? Napíšte nám dole do komentárov váš názor, no a podrobné porovnanie si môžete pozrieť v článku na akcie.sk.